Užívaj to na dennej báze, nič sa ti nestane. Tých 5 gramov, ak budeš mať každý deň bez ohľadu na to, v akej hodine, proste ráno si to dáš po jedle, nič tým nepokazíš a vysádzať to netreba. To je proste vec, ktorá je ľudskému telu prirodzená, vyskytuje sa v mese, takže absolútne nie je potreba to nejako cyklovať, vysádzať alebo obmedzovať. Kreatín bol rozpitvávaný v desiatkách štúdií naprieč rokmi a žiadna zo štúdií nedokázala nejaký negatívny vplyv na telo pri dlhodobom užívaní. Dokonca boli štúdie, kde športovci užívali 30-40 gramov denne kreatínu niekoľko mesiacov a okrem nejakých žalúdočných problémov, ktoré nastanú, samozrejme, pri takejto dávke sa nič nikomu nestalo a nikto nemal žiadne vedľajšie účinky, nikto nemal ani žiadne trvalé následky, takže 5 gramov denne je úplne normálna dávka. Samozrejme, závisí to aj od hmotnosti športovca, ak vážiš 100 a viac kg, určite by som dával aspoň 7-8 gramov denne, ale do tých 100 kg kľudne 5-6 gramov, pohoda. Určite nevysádzať, necyklovať, nešpekulovať. Ber to s ostatnými doplnkami, ktoré berieš na dennej báze a nemáš sa čo bať.